Tak, vítam vás pri dnešnom videu. Dnešná téma je pokazená umývačka riadu. Konkrétne máme problém s kódom E15. Keď vám vybehne, máte natečenú vodu vo vani na spodnej časti a už vám nefunguje. Vyplá sa. Konkrétna značka našej umývačky, to máte na videu. Ja som si konkrétne riešenie tohto problému našiel na internete u kolegu z Anglicka. Ja som sa chcel podeliť s vlastnou skúsenosťou, že naozaj to funguje, keď spravíte toto. Konkrétne sa jedná o toto tesnenie, ktoré na spodnej časti, keď otvoríte dvere, sa nachádza a keď je takéto špinavé. Proste to s nejakým prostriedkom treba len vyčistiť s zubnou kefkou a s niečím. Všetku vodu povyberať po vybratí tohto filtra. Potom tieto 3 šrubky, aj mačku, aj šrubky ďalšie 3 na druhej strane odšrubujeme. S takýmto torxovým skrutkovačom. Keď to máte odskrutkované, dvere naspäť zavrieme a zo spodnej časti musíme ten dekel potiahnuť, aby sa klipsne odklikli a z hora dole to ťaháme, malo by to pekne výjsť. Ďalej na spodnej časti ten panel umelomotný tiež len takto potiahneme silou, mal by ísť v pohode. Pod ktorým sa nachádza ďalší hliníkový kryt, takto tvarovaný s takýmito 2 šrubkami, ktoré odšrubujeme. V tomto prípade je krížový skrutkovač. Tak jednoducho, jak ten predchádzajúci nešiel dole, takže si takto s nožikom som si pomohol a už by mal ísť v pohode. Za ktorým sa nachádza tzv. Papundekel, alebo neviem čo to je nejaká. Kto vie, nech mi do komentárov napíše správny názov, som sa niečo naučím. Tento krásne ide vonku, tiež ho vybereme. Ja som ho aj nečistil, ani nič, ani mokrý nebol. No a tu máme náš krásny senzor hladiny vody, ktorý sa nachádza nad tým polystyrenom. Senzor len chytiť a ťahať hore. Ide trošku ťažšie, ale treba potiahnuť. Nemá to žiadny klik ani nič, mal by ísť hore. Tu pod tým polystyrenom bolo plno vody. Po vybratí tej poisky vybereme ten polystyren opatrne, nepoškodiť ho. Ide tak blbo trošku vonku. A všetku tú vodu, čo tam nájdete, vyumývať do sucha. Vyrúciť, vyťahať, vypumpovať. Bolo tam, že dosť veľa vody. Prakticky tu je koniec, všetko naspäť vrátiť, polystyren, senzor zakliknúť naspäť, je tu ten s tými 3 modrými káblami, nie sa možno ako pomýliť, na videu to je vidno a všetko naspäť poskladáme tak, ako sme rozložili. Samozrejme, čo sa dá krásne vyumývať. Tento kryt naspäť nešiel úplne na prvýkrát. Treba nájsť tú správnu polohu. Aj schválne som zrobil detaily na videu, že kde presne asi by to malo byť. Treba sa s tým pohrať trošku. Tie dvere to isté. Hrať sa a skúšať, ale hlavne ide ako prvé vrchná časť, zo spodu hore ju zasunúť naspäť a spodok iba tak pribuchnúť, aby to malo byť.
naspäť ich otvoríme, vrátime späť tie 3 šrubky torxové. Potom ešte čo sa dá, všetku vodu povyberať. Dáme späť viečko. Dáme späť filter. Dáme späť vrtuľu. Podľa možnosti vyumývame. Všetko vrátime späť. Zapojíme do zástrčky. Pustíme a skúšame. V mojom prípade sa to vydarilo a všetko funguje opäť ako predtým. A ešte malá prosba pre kompetentných, kto mi vysvetlí, na čo sú tieto dve veci, ktoré sa mi vypadli, a vôbec netuším, na čo sú.